Dobrý deň, hľadáte niekoho? Vy ste príbuzný? Ustúpte! Vypadni! Prosím vás, odíďte. Čo, stalo vám to za to? A on to schytá najviac. Zničil si mi život. Kde sú policajti? Kde sú policajti? Čo vám pre Boha urobil váš učiteľ? Všetko a nič. Zničil si mi život. Dobre, upokojte sa a vysvetlite nám, čo sa stalo. Čo vám urobil váš učiteľ? Zamiloval sa do neho. Do učiteľa. Drž hubu. Uzerant. Odme! Nechajte ho! Nestrieľajte! Zastrel mňa, keď si taký frajer. Vilma, čo ti šíbe? Vieš, ja možno viem, ako sa cítiš. Ustúpte! Nie! Tu sa dnes už strieľať nebude. A vy ste kto? Ja som tá, ktorá ťa chápe. Hovno, mňa nikto nechápe. Ale áno, človek, ktorý nemá v živote žiadny zmysel, áno. Vilma. Povedz mi, prečo si to spravil? Aby som sa nemusel rozprávať s takými ako ty, cvokmi. Áno, my sme možno cvoci, ale ty si inteligentný chalan, tak mi povedz, prečo? Kvôli nemu! Čo robíš? Teba už obrzal život, či čo? Tak vieš čo? Vyberte mu tú guľku a ja sa s ním porozprávam. Dobre? Okay.